Klietka. Divadelná inscenácia mladých autorov Svetlany Gaškovej a Branislava Čemana vyvolala ovácie Kisáčanov, ktorí sú už roky hrdí na divadelnú produkciu dobre zohraného divadelného tímu. Posádka inscenácie Klietka krátko po víťazstve na Dide predstavenie zohrala aj na slovenskom festivale Aničky Jurkovičovej v Novom Meste nad Váhom. Za premiéru si predsa zvolili osadu svojho pôsobenia, teda Kisáč. Tragikomédia v očiach mladej generácie zameraná je na problematiku modernej rodiny. Ja a Jan Privizer sme sa rozprávali na voľakú tému, ktorá je problém v našom štáte a generálne problém vo svete. Tak sme sa rozhodli, že ideme napísať text a že to zrežirujeme do nasledovnej sezóny. Tak. Z tej prvej téme sme začali, potom sa nám tam ukázala druhá téma, tretia, štvrtá, to už vôbec ani nelíči na tú prvú tému a potom prišla Svetlana do toho, sa zapojila, potom to už išlo ľahšie, to sme rozrobili, položili na papier, prvo to nemohlo ísť na javisko. Ja si myslím, podľa mňa je to strašne komplexný text a je na dosť bizarný spôsob predstavené, aký vplyv rodiča a aké môže mať ten vplyv následky na to dieťa, že proste ak sa rodič nespráva ako rodič voči tomu dieťaťu, ak proste mu nedáva nejakú si slobodu, ktorú to dieťa potrebuje, aby ono fungovalo, aby ono samé začalo proste niečo robiť, tak tá klietka je podľa mňa strašná symbolika, čo sa toho týka. Lebo napríklad jej nedali lietať v úvodzovkách, jej otrhli tie krídla a proste čo sa stalo potom z nej a proste tá jej pomsta. Klietka je tak, kde sa zatvárajú všetky možné aj zvieratá, aj ľudia, aj kde možno sa nájde východisko z toho, možno sa nenájde, ale v tomto našom prípade asi východiska nebolo, takže tak sme urobili predstavenie, že východiska nie je. Že je tu napríklad čítá aj pochlepa, aj dominácia určitej si osoby, čiže postavy napríklad Elizabeth, ako to dožívala to svoje detstvo, prečo to ona napríklad spravila, že potom na základe toho jej nešťastného detstva zatvárala všetkých do klietky, vlastne ich zmarňovala, zabíjala. Pochopila som ju tak, že ako ma rodičia nechceli, ako mi zle robili a ma zabúdali na veky. A potom, keď som ja odrasla, bola som taká, isto ako čo mi aj oni, ako čo mi oni to ukázali. A čo si ty myslíš o tej téme? Je to možno prítomné u nás, v našom prostredí? Je. Prítomné je. A keď ide o samotné divadlo, ste získali aj ocenenie na Dide, si sa zúčastnila aj vlastne na festivale na Slovensku, tak aká je tvoja skúsenosť? Už dobre viem, čo máme aj ako. Tak dobre. A aký bol tým, kolektív? Boli sme zložení, sme hrali, dobre bolo. Bolo náročné chodiť možno každý večer na skúšky? Nebolo, ale keď sme pozdili. My ako tým sme veľmi spokojní. Reakcia divákov ako ide. Hrali sme Pivnici, hrali sme na Slovensku v Novom Meste nad Váhom. A teraz tretia repríza v Kisáči, čiže oficiálna premiéra. A je najťažšie možno hrať v rodnej osade? Nie, najlepšie reakcie boli Kisáči teraz večer. Prekvapený som príjemne. Veľmi dobre sa pracovalo, mali sme veľa náhľadov spoločných, istých, podobných, takže naozaj to išlo super. A sa mi páči, že tu bola viac vyjadrená aj moja sloboda sa vyjadriť ako herec napríklad. A teraz ako to dopadlo, toto predstavenie, to sám neviem na divákov vôbec, ale spolupráca bola celkom super. Zaujímavý spôsob podania osobného videnia autorov intímne a priamo poukazuje na dôležitosť vplyvu rodičov a starších generácií na v prvom rade psychologický vývoj detí a dospievajúcich generácií. Myslím, že načím aj tých starších usmerniť. Nie sa ani oni najlepší na svete. Tak ja neviem, podľa mňa
môže byť odkaz aj tým starším, ale aj našej generácii, že proste nerobte také chyby, ktoré napríklad robili vaši rodičia. My toto celkom prirodzene robíme, akože aj cítime potrebu ukázať, preniesť voľakú ideu takto, predstavením, textom, divadlom. Voľa kto to cíti hudbou ukázať, voľa kto maľuje a neviem. Proste od človeka do človeka, ak voľa kto voľa čo má, nak povie tak, ako mu je najľahšie. Ja by som len chcela povedať, že nech sa neboja vyjadriť, čo si myslia aj čo cítia, lebo ak proste budeš schovávať svoju mienku o niečom, tak nikde sa nedostaneš. Takže ní sa báť. V divadelnej predlohe badať postmodernistické postupy, mix žánrov a jasný odkaz autorov. Klietka bude predstavovať festival Dida na divadelnom festivale Paláriková Ráková v Čadci.